Nám starým nezrobia už nič, ale zmagoria nám deti. Deti. Ideológia gender je proti Bohu, je proti zdravému rozumu a je proti prírode. L, veľké písmeno L. Nie Popelka a princ, ale dve Popelky. Popelka a Popelka. No keby tak dve princezny a tá by zoskočila jej do ruky, tá by klakla na kolena, keď by ju neuchytila. Dve ženy, dve Popelky, je po rozprávke. Čože po rozprávke? Po rodine, po živote. G. Dvaja muži, dvaja princovia. Na koni by nesedela princezna, ale druhý muž. Ten by ho schmatol, jak mech gruli, pí, vyhodí si ho tak na plece. To by boli dvaja muži, to je G. B. Bisexuál. Do obeda sa mi zachcelo s Popelkou a po obede s princom. To je B. Raz s mužom, raz so ženou. Vyskúšal som so všetkými ženami a od rozkoše už neviem jak, tak skúsim aj s mužmi. Ale aby ja som nevyzeral ako blázon, urobím bláznou všetkých tých, čo by ma kritizovali, zmením zákon. Podplatím zákonodarcov, podplatím novinárov, čo budú rozprávať, oni za peniaze budú. A potom podplatím právnikov, oni to otočia. A vy všetci ste blázni, keď mi bránite, že raz sem s mužom, raz so ženou. To je bisexuál. B. L, G, B, T. Popelka sa dá preoperovať na princa. Alebo princ na Popelku. Vidíš? A potom vznikajú takéto hlúposti. To je tá gender, to je to LGBTI. Vidíte? A teraz jedni i druhí bojujú proti tým, čo je v strede. To ty hovoria žiaden rod. Medzi mužom a ženou není žiaden rozdiel. To je muž a žena. To je rod. To je len sociálny konštrukt, societa, spoločenstva, konštrukt. Ľudia to len tak... Vieš, prečo si muž? Len preto, že ťa muži vychovávali. Keby ťa ženy, si žena. Ale to je pekná blbosť. Áno, bol by si zoženštený a bol by si muž. Ja to poviem na príklade potom. LG, hej, títo zase hovoria, prečo len dva rody, muž a žena? 100 rodov, 200 rodov. A potom vyjde tak, na Vianoce som sa dozvedel vo Splite, jedna žena sa zosobašila so psom. So psom. 200 ľudí mala na svadbe. Ona sa chválila. Druhá, s lustrom. To asi miesto deti bude mať žiarovečky. No prosím. A my sa smejeme, ale tak to je. Druhá sa cíti hydrogender. S vodou dačo má. Ona sa ako... Nechápeš to? Nám starým nezrobia už nič. Ale zmagoria nám deti. Deti. Ideológia gender je proti Bohu, je proti zdravému rozumu a je proti prírode. Proti Bohu. Boh stvoril muža a ženu. Stvoril ich. Nám veriacim stačí toto a už odmietame gender. Ale čo keď máme neveriacich bratov a sestry, úprimných, statoční, ale sú neveriaci, čoho sa oni majú chytiť? Tak im hovorme svetsky. Ideológia gender je proti rozumu a proti vede. Jak to? Otrhni môj vlas a od hociakej ženy vlas, nechet, kos. V každej bunke jej tela je ona žena, chromozomy XX a v každej bunke môjho nechtu, kosti, som ja muž, XY. Prosím, je to proti vede. Tvrdí niečo iné, pekná blbosť. Teraz na veľkú noc v správach dávali, bol som znova u otca a dávali. Spred 4000 rokov vyťahli kosti z nejakej pyramidy z Egypta. 4000 rokov dozadu. A presne zobrali tie kosti a povedali, toto bolo dievča, 24 ročné, zomrela na rakovinu prsníka. Z kosti. Toto bol muž, asi 50-tník, zomrel na rakovinu kosti. Tá, čo ty sa cítiš, necítim, cítim, necítim. Tá, čo povie, je muž a cíti sa ako žena, po 20 rokoch, po 200 rokoch, po 2000 rokoch vyťahnu a presne povedia, muž, presne žena, niečo sa ty cítiš, ale čo si? Čo si? Čiže vidíme ideológia gender proti vede, proti zdravému rozumu a proti prírode. Obyčajný sedliak, jednoduchý človek, nemusí mať žiadne vzdelanie, má farmu králikov. Na podľa ideológie gender je úplne jedno, čo dá do chlievika. Muž, muž, žena, žena, čiže samček, samček a samička, samička. Keď podľa ideológie gender má pochove. Keď dá dvoch samčekov, konec, nerozmnoží sa. A jednoduchý sedliak vie, že keď chcem zachovať rod, musí dať samčeka, samičku.
Hovoria, že to je sociálny konštrukt. My máme 200 sliepok v Žakovciach, ale jedného kohuta. Od narodenia ich máme. Podľa ideológie gender, tie sliepky by mali z toho kohuta zrobiť sliepku. Čuduj sa svete, ten kohut, drzo, jediný on spieva. Ale však nevidel žiadného kohuta, iba že by sa do zrkadla pozeral. Iba on kikirika a 200 sliepok na ňo čumia. A povedať, 200 sliepok ho vychovávalo a furt je z neho kohut. Prečo? Lebo to zakodoval takto mudrejší, chytrejší než je človek, Európska únia, všemohúci Boh.